Ja mám ešte k tejto téme, lebo cez víkend ma teda kontaktovala jedna pani, ktorá tam býva a oboznámila ma s tým teda, že nie úplne všetci sú spokojní s tým, čo sa tam udialo. Tak som si ju vypočul, potom som sa s ňou aj osobne stretol. Bol som si tam aj tie ulice všetky prejsť na aute. A vznikla tam nejaká petícia, ktorá, už mám informáciu teda, že bola podaná aj na mesto. A ja som mu poprosil teda, že nech nám to dajú, alebo adresujú na komisiu, že sa na to pozrieme, že čo vlastne ľudia, aké majú na to názory a že to na komisii znova preberieme. A druhá vec je ale, že každá takýto nejaký zásah do toho chodu, ktorý tu je roky, on je na začiatku nepríjemný, ale potom časom sa vlastne ukáže, že aké to má prínosy, že niekedy možno treba fakt, že počkať pár dní, týždňov, možno mesiac, lebo niekedy aj vlastne, keď sa to odsúhlasuje na dopravnom inšpektoráte, tak niekedy sa dávajú na niektoré úpravy ako keby časové obmedzenia a keď sa to ukáže ako zmysluplné, tak sa to potom dá akože natrvalo. Myslím, že v tomto prípade tuto nebolo časové obmedzenie, že túto dopravný inšpektorát schválil celé to riešenie, ale chcem ešte raz to zopakovať, že vlastne aj tí ľudia si časom musia tú situáciu ako keby tam zažiť, nejako si to proste postupne dostať do povedomia, ale zaznela tam jedna taká dobrá otázka alebo pripomienka a to, že teraz je tam smerovaná tá doprava, vychádza po ceste z SMP, vychádza na námestie, teda na autobusovú stanicu a tam môžu ísť auta vlastne doľava, doprava na tie hlavné cesty. A tam je nedostatok taký, ktorý sme doteraz neodstránili a požiadavka bola v projektoch malých na to, len sa to odtiaľ vyhodilo. A to bolo, pán Bujna, to bolo to značenie parkovacích miest na celom tom, pri celej tej autobuske. Taký bod sme mali v projektoch, len sa vyhodil z dôvodu, že sa to bude riešiť terminálom. Len terminál bude akože kto vie kedy. A teraz, jak sa toto tam urobilo, toto zjednosmernenie, tak tam sú, tým, že sa tam parkuje aj pri tej krčme u Dvoch Janiek a tam sa na obedy parkuje krížom krážom a asi aj kde nemá, oni ak vychádzajú z tej ulice, tak nemajú rozhľadové pomery ani doľava, ani doprava. Potom sú tam autobusy jedno s druhým a toto tým ľuďom, čo tam bývajú, akože vadí. Čiže ja neviem, či tam vieme urobiť nejakú úpravu, že tie rozhľady by sa tam aspoň nejako zlepšili, lebo toto je taký akože adekvátna pripomienka, že je to tam nebezpečné. Keď je špička autobusová a jedno s druhým, tak oni presne do toho tam vychádzajú. Čiže toto z toho občianskeho podnetu tak beriem, ale my to ešte prerokujeme na komisii a vám to dáme asi tak nejako potom písomne. Dobre, ďakujem.